Predstavujeme vám klub športových potápačov Neptún Bratislava, ktorý sa venuje plávaniu s plutvami a rýchlostnému potápaniu s viac ako 60-ročnou históriou. Hlavnou činnosťou klubu je výcvik neplavcov a výchova športovcov pre plávanie s plutvami, rýchlostné potápanie a orientačné potápanie. V klube pracujeme s plaveckou prípravkou, v ktorej sa deti učia plávať a zdokonalujú sa v plávaní. Po tejto príprave deti prechádzajú do tréningového procesu, kde sa pripravujú na pretekársku činnosť. Finančné prostriedky z grantu by sme radi využili na nákup športových potrieb pre členov klubu, ako aj na prenájom športovísk na výkon našej činnosti.